Milý čitateľ, pokiaľ si kúpil knihu alebo si ju začal listovať a klikol si na QR kód, tak ten, ktorý je v intre, z teba urobil aj diváka tohto podcastu, na ktorý som sa ja osobne nesmierne tešil. A cieľom tohto rozhovoru, môžeme ho nazvať podcastom, je objasniť možno naše motívy, vnútorné pohnutky na to, ako došlo k tomu, že sme sa podujali obetovať čas, energiu, nervy, Števo, na to, aby sme napísali túto publikáciu. A vlastne možno pred niekoľkými rokmi, ja ich tipujem, že ich je nejakých 20, vzhľadom k tomu, že som človek, ktorý rozíma pri hudbe a má potrebu možno niekedy niekomu niečo dať, tak som mal potrebu napísať knihu, ktorá by sa volala Farby diskoték a bol by to možno taký melancholický príbeh lásky z diskoték, popredkávaný radami pre DJ-ov, respektíve možno nejakými skúsenosťami. Samozrejme nechcelo sa mi, nemal som čas a odložil som ju do šuflíka. Následne prišla pandémia a my aj s mojim kolegom Martinom, DJom Azbestom, sme workoholici a chceli sme niečo robiť. Preto nás napadlo a začal som realizovať podcasty o histórii DJingu, pretože sme si vedomi toho, že ak chceme žiť súčasnosťou a ísť do budúcnosti, potrebujeme poznať minulosť. Vzhľadom k tomu, že mojím naozaj vnútorne nastaveným DJ-ským mocom je Tibor Appa-Egri a Karol Káľavský, ale Tibor je naozaj asi spôsobnosťou na celom Slovensku pre všetkých istým spôsobom otec, tak bol prvým hosťom podcastu. A potom sme s Tiborom prišli na to a Tibora napadlo, že je tu ešte žijúci pirát DJ-ský, Števo Rybár. A stretli sme sa, ešte sme nevedeli, ako to bude, čo sa týka autorstva, ale pochopili sme, že Števo nemôže byť iba poradným hlasom, čím bol na začiatku, ale musí byť aj autorom. Ja som skončil, páni. Takže Tibor Appa-Egri, ahoj. Ahojte, pekný deň vám prajem. A Števo Rybár, ahoj. Pekný deň. Ak dovolíš, Števo, začnem Tiborom, lebo naozaj to bol prvý človek, ktorému som volal a povedal som o tom, že by som veľmi rád robil podcasty aj s našim tímom, aj s Martinom o histórii DJingu. Tibor, ty si neváhal a prijal pozvanie a možno následne sme sa začali rozprávať o knihe. Áno. Čo bol tvoj motív, aby si prispel svojou energiou, svojimi skúsenosťami, sebou samým do toho, aby si sa ku mne pridal a začali sme to robiť? Sú to už 2 roky. Áno. A ten prvý podcast, ktorý sme nahrali, mal skoro 2 hodiny. Tak. Čiže ja som prišiel vlastne nepripravený, nakoľko som mal také sebavedomie, že som to tam rovno položil. Čo ti zostalo celý život? Čo sebavedomie? Čo mi zostalo celý život, ku podivu. Hovorím to ako šťastný dôchodca, ja už som na dôchodku 5 rokov, takže ja už nie som fakticky aktívny hráč. No a potom sme natočili ešte jednu 2-hodinovku, čiže v knihe mám 2 podcasty a som sa zúčastnil pri viacerých ďalších, čiže všade som nejakým spôsobom rozprával svoje zážitky aj ostatným kolegom a kolegyniam, pretože my sme boli taká komunita. No a medzi prvými bol aj Števo. A Števa jednoznačne sme museli zobrať, pretože Števo bol s bratom ten prvý. Prosím ťa, pamätáš si moment, keď si Števovi zavolal a ako reagoval? Pretože Števo Rybár skrze knihy Zlaté Véčko pre mňa bol už ikona. Ale pre mňa to bol pán v zrelom veku, ku ktorému by som prišiel, by som si s ním vykal, vážil si ho a v podstate by som ho už neotravoval, aby si žil svoj dôchodcovský vek. Ako reagoval, keď si mu zavolal a si mu možno objasnil, že poď na podcast, lebo týmto začalo? Áno. Reagoval veľmi pozitívne. Myslím si, že vtedy sme si ešte vykali. Alebo týkali ešte, ako to bolo. Lebo aby ste, priatelia, rozumeli, tu sú 3 generácie.
Erik ako moderátor na úvod má 50, Števo 78 a ja 68 čo chvíľa. Čiže tu je to ešte aj rozdelené vlastne vekovo a vlastne my sme si navzájom prevzali a odovzdali štafetový kolík. To znamená, keď ja som si od neho a od jeho brata prevzal ten kolík v pomyselnom roku 79, vlastne som ho odovzdal tebe, Erik, a touto synergickou nejakou efektivitou vznikla naša kniha a sa vrátim k Števovi. Ja už v tých časoch som sa na neho a na jeho brata díval ako na legendu. Čiže aj popri ňom som vlastne vo Véčku, teraz nebuď neskromný, ale to je tak. Ty si jeden z pionierov v tejto krajine, ktorý spolu s bratislavskými kolegami, s Trnavčanmi a tak ďalej, o ktorých píšeme v knihe, vlastne začal písať históriu diskotékového hnutia. A ja pre nás, my sme mladšia generácia, s Erikom je to obrovská vlastne česť, že môžeme s vami robiť a že sme tieto naše spoločné poznatky a zážitky zhmotnili do knihy, ktorú máte v rukách a verím, že bude aj pre vás prínosom, pretože my sme na nej rok a pol robili všetci a je to produkt, ktorý nemá obdoby, pretože nie ani v Českej republike, nie ani v Maďarsku a my Slováci sme to nejakým spôsobom urobili. Ja si pamätám, že sme možno po natočení podcastu so Števom a možno už po podcaste s Palom, Števovým bratom, išli na kávu a ja som ťa na to nepripravil, keď si dobre evidujem. Ja som vnútorne naozaj cítil, že to nemôže byť bez teba, Števo. A mesto nejakého auditu, poradenstva, pomoci, možno základnej kostry myšlienky je veľmi dôležité, aby si sa stal autorom tejto knihy. Bolo to pre teba vtedy prekvapujúce, keď som ťa tým oslovil? Bolo to pre mňa prekvapujúce. Aj to je prekvapujúce pre mňa, že toľko sa rozprával Števo Rybár. Ja som, aby som to trošku ozrejmil, ja som robil diskotéky od 1969. do 1977. A skončil som. Z rodinných dôvodov zamestnaný som bol, aj keď som mohol pracovať ďalej, lebo som bol zamestnancom Slovkoncertu, ale proste som skončil. Brat o pár rokov skôr a vlastne som sa celej problematike DJingu nevenoval. No a teraz to preskočím celé a vrátim sa k tomu, čo ste hovorili, že proste ste ma oslovili, tak súhlasil som, že spracujem, že ako človek, ktorý nejaké knihy vydal a má manželku, ktorá bola vydavateľom, takže pomôžem v tejto veci. Zároveň, že spracujem, čo budem ešte sa pamätať, tých 55 rokov dozadu, tú časť prvú, teda tú prvú kapitolu. Nevedel som, ale že teda budem musieť trošku aj pomáhať už aj tým tou technickou stránkou. Pomáhať v tej druhej kapitole a potom šťastie aj v tretej. A pre mňa to bola absolútne novinka, pretože som prišiel do ničoho úplne neznámeho. Veľmi mi ale pomohli v tom období zo začiatku pri druhej kapitole jednak s Tiborom rozprávať a tie podcasty. Pretože tie podcasty, keby som nemal, tak veľmi ťažko by sa to robilo. Musím sa vrátiť k tomu začiatku, keď sme ťa vtiahli do toho, aby si bol spoluautorom knihy. V tom momente ja som nemal u seba vyhodnotené to, že ti skončí na pleciach aj to bremeno technickej časti tej knihy. Pravdou je, že nemal som úplne jasno, komu to zveríme, ale určite mám takú svoju dávku pohodlnosti, keď si sa toho zmocnil a robil si to na vysokej úrovni, že mi to prišlo vhod. A za to ti ďakujem, že si to dotiahol až doteraz a veľmi si vážim, aj keď sme sa stretli a mal som pocit, že máš chuť ma požuť od nervov, že si to aj s Tiborom, že ste to ustáli, lebo je pre mňa veľmi dôležité, aj keď mi niekto konštruktívne niečo vytkne, aby to malo ľudskú úroveň a vždy to malo. Ja som muž poslednej chvíle, to znamená, že keď už za mnou vyjde valec, tak vtedy už naozaj pracujem, takže si toho... Ale zvládol si to. Ďakujem veľmi pekne. S vašim vedením sme to zvládli všetci traja a veľmi si to vážim. Ďakujem za spoluprácu a teším sa na ďalšiu. Možno by som na chvíľočku chcel
chcel nazrieť do vášho prežívania v súvislosti s tou knihou a teraz by som to otočil na začiatku k tebe, Števo, vzhľadom k tomu, že si medzi nami najdlhšie. Aké máš také pocitové očakávania od prijatia tejto publikácie? Uvažoval som nad tým pred 2-3 dňami, až v podstate dodnes aj som niečo také spracoval ako taký záver. A veľmi ťažko knihu zaradiť vlastne čo je to táto knižka? Beletria to nie je. Nie je to vedecká kniha, lebo to asi nie, hej. Ale dalo by sa povedať, že je to hlavne taká populárno-náučná kniha. Je tam veľmi veľa, no keď si zoberieme, že je tam asi na 200 strán, ja som to ešte všetko nespočítal, ale asi na 200 strán textov, ktoré bolo treba teda nejakým spôsobom dať von. A okolo 400 fotografií a dokumentov, čo nám vychádza na tých, dneska to vyzerá na 299 alebo 305 strán, tak bolo čo robiť a uvidíme, no, jak to proste verejnosť príjme. Myslím si, že budeme radi, keď tá odozva bude asi taká, že no tak je to celkom dobrá kniha. Tibor, teba by som sa takisto rád opýtal, čo za svoju generáciu a za seba, za človeka, ktorý si prežil nie čas, ale celý život s ľuďmi okolo diskoték a vnútorne očakávaš od prijatia tejto knihy? V prvom rade by som povedal, že DJ mi dal všetko. Mimo manželka prišla za mnou, vlastne áno, ona prišla za mnou do bytu na Študentskej 9 v Košiciach, kde mi priniesla platne, čiže toto je spojenie. Mi priniesla platne do nášho bytu na Študentskú 9, kde jej otec robil s mojím otcom a s mojou mamou v podniku, ktorý sa volal Cestné stavby. A oni dvaja, moji nebohí svokrovci, boli členom karavaningu v FICC, to je Medzinárodná federácia karavaningu, a v socializme mohli chodiť na západ. A ja som požiadal cez moju mamu, svokra, že či by mi nepriniesol nejaké platne. Zohnal som Deutsche Mark, išli a Ľubica, moja žena, mi to doniesla domov. A tak sme sa my vlastne stretli prvýkrát v živote. A vlastne začal sa tento príbeh, ktorý trvá až do týchto dní. Ja som za to veľmi vďačný. Som za to vo veľkej pokore a stále som prakticky myslel na to, že my kozorožci, my chceme všetko urobiť na 100%. A táto kniha je o 110% výkonu na stroch. Bolo to veľmi ťažké, veľmi náročné zmanažovať toto celé, aby naši kolegovia pochopili, že ide tu o autentickú výpovednú hodnotu o dobe, v ktorej žili. To znamená, preto sme vlastne išli tou cestou, že sme pooslovali kolegov z celého Slovenska. Pretože ak máme písať o Slovensku, tak musia byť aj zo Žiliny, aj z Bratislavy, z Nitry, z Trnavy, z Popradu, z Banskej Bystrice a tak ďalej, z Prešova. A vlastne dostali všetci priestor. A tento priestor vygeneroval 300 strán knihy, čo sme si vôbec ani nevedeli predstaviť, že k tomu sa dostaneme. A v knihe, ja som sa Števa pýtal predtým, ako sme išli sem do štúdia, že koľko asi je tam okolo 400 fotografií autentických, kde sú vlastne zábery nielen z toho, že kde všetci mohli pôsobiť, čo robili, ale sú tam fakty z kníh, z plagátov, z časopisov, preukazy dižokejov, dokonca skúšky, tie, ktoré sme museli všetci absolvovať, pretože dižokejom si sa stal až vtedy, keď si dostal na to papier. Čiže do roku 91 sme všetci vlastne robili prehrávky. To boli aj dižokeji, aj kapely. Hej, čiže ono to je obrovské kvantum práce, ale aby som nebol dlhý, chcem len povedať, že ja nemám strach, že to nepríjmú kolegovia. Nedá sa rozprávať o všetkých kolegoch. To proste, priatelia, nejde. Ale ak táto kniha má byť návodom na to, že odštartujeme proces a vy vo vašich regiónoch si sadnete a napíšete váš príbeh,
tak toto bude ten najväčší úspech. Aby sme spoločne nejak završili celé toto dielo, pretože tých skoro 60 rokov DJingu v tejto krajine si to zaslúži a z histórie vychádzame do budúcnosti. To sa nikdy nezmení. A som na to hrdý za nás troch, že vlastne sme si túto ťažobu zobrali na plecia a že sme to zvládli a verím, že sa vám všetkým to bude páčiť a dobre čítať a spomínať, pretože to je tá najkrajšia spomienka, čo máme. V to verím aj ja a ak dovolíte páni, za seba by som chcel vyjadriť túžbu potom, aby kniha bola prijatá tak úprimne, ako sme ju úprimne písali. A poslednú otázku, ktorú by som v tomto úvode položil vám dvom, ale začnem sebou, aby som nemal posledné slovo, je to, čo pre vás znamená hudba. Tak začnem sebou. Hudba je pre mňa súčasťou mňa. A bez nej si neviem predstaviť svoj život v akejkoľvek polohe. Je aj mojim liekom, aj útočiskom, niekedy aj štartérom niečoho, ale v konečnom dôsledku ju cítim ako súčasť svojho vedomia, svedomia a svojho tela. Števko, čo je pre teba hudba? Pre mňa hudba, hlavne od detstva som mal dotyk s hudbou, hlavne s vážnou hudbou. Potom neskôr samozrejme aj s hudbou, ktorú som nejakým spôsobom pretransformoval do diskotek. Veľa pre mňa znamená hudba. Ja hovorím stále, je to otrepaná fráza, že hudba je dobrá alebo zlá, ale ja si myslím, že aj ten priemer človeku veľa dá. Hudba patrí k životu, je to umenie, je to kultúra. Tibor, čo pre teba znamená hudba? Music is international language. A toto stále hovoria umelci, keď si pozeráte Grammy, keď si pozeráte MTV. Víťazí ďakujú, rozprávajú a ďakujú za to, že mohli urobiť. Občasňovať ľudí, urobiť im radosť a v konečnom dôsledku urobiť radosť aj sebe. My sme všetci traja mali to šťastie, že nám toto bolo umožnené a veľmi si to vážim. A v pokore by som chcel popriať všetkým diskotékárom v našej krajine. Robte to zo srdca, robte to s veľkou láskou a ten výsledok sa dostaví. A k tomu nech nám Pán Boh pomáha a nech sa nám všetkých darí, pretože je to také krásne povolanie, ktoré sa nedá vlastne s ničím zrovnať. Zoberte si, že spevák vystúpi na pódium a má pred sebou 50,000 divákov a tá energia sa vráti naspäť a to je my to zažívame v malom, alebo zažívali sme, ale to je povznášajúci pocit. To ten, kto nezažil, on to nevie pochopiť, treba to zažiť. A toto, čo sme my zažili a sme mali možnosť v živote, tak toto sme do tejto knihy dali. Takže ak sa vám to bude páčiť, budeme iba radi, píšte a tešíme sa na vašu spätnú väzbu. Na záver, páni, nebudem želať knihe nič. Nechám ju žiť. Tak. A nech budúcnosť ukáže, ako bude prijatá. Vám by som chcel zaželať veľa zdravia. Rád by som sa vám poďakoval za to, že ste napriek možno nejakému môjmu enzymu ma prijali medzi seba. Mal som možnosť s vami dýchať esenciu písania knihy naozaj 2 roky a želám vám veľa dobrých tónov v živote, či už to budú klasické hudby alebo akékoľvek, ktoré vás budú držať čo najdlhšie na tejto zemi. Takže ďakujem pekne. Aj my ďakujeme. Bolo nám cťou, všetko dobré. Tešíme sa na vás.